Otázali se ho: Mistře, kdy to nastane? A jaké bude znamení, až se to začne dít? Odpověděl: Mějte se na pozoru, abyste se nedali svést, neboť mnozí přijdou v mé jménu a budou říkat: Já jsem to, a nastal čas. Nechoďte za nimi. In a tattoo parlor on trendy South Beach, Is the 666 really big? sat the daughter of the sedí man dcéra who claims to be muža, God. ktorý prehlasuje, že je Boh. He's here to teach us that we should reign in life, that there My is sa no sin. tetujeme na znak Today we're toho, honoring him. že patríme do jednej symbol. skupiny ľudí. Joanne de Jesus is one of several dozen Joan members of a religious Jezus sect je called jedna z Crecienda en tisícok Gracia, členov or Growing in sekty, Grace. ktorí si They were dávajú tattooed on tetovať their arms, ankles, čísla even their na necks with ruky alebo 666, nohy, čísla the biblical sign of 666. the Antichrist. Je to biblický Why? znak Because their Antikrista. spiritual Prečo? leader says he is the Pretože ich Antichrist, duchovný not líder the a embodiment vodca of evil, tvrdí, že but on je rather the Antikrist. second coming. Číslo 666 znak Antikrista znamená a hovorí, že nedávajte svoj pohľad na prvého Ježiša, ale dávajte svoj pohľad na And he druhého says the word Ježiša. Antichrist is a A bad tvrdí, že translation slovo of the word that Antikrist je actually iba means the zlý new Christ, preklad the second slova, coming. ktoré v skutočnosti Puerto znamená Rican-born Jose nový Luis de Ježiš, Jesus teda jeho Miranda druhý founded príchod. the sect Táto 20 skupina vznikla years pred ago 20 rokmi in a blízko warehouse outside Miami. Miami. Vy ste to prijali, vy ste to vyznali a je vám to dané. The charismatic Charizmatický 61-year-old De Jesus 61-ročný claims Ježiš millions of má followers, milióny most in následovníkov Latin hlavne v America. Latinskej His sect Amerike. does have hundreds Jeho of churches, sekta má cable stovky TV stations, cirkví, and kábelové says it brought in televízie, 1.4 million milióny dollars in následovníkov. donations last year. Jeho obrad za Boasts posledný a rok je rapidly 1,4 growing milióny presence in the dolárov a United rapidne stúpa In jeho interview popularita aj v last Spojených September, štátoch he declared, amerických. Ja robím väčšie veci, ako robil prvý Ježiš. Oveľa väčšie. Now, sporting his new Povedz 6, tattoos, 6, 6, 3 požehnania. Tento Ježiš odkazuje všetkým tým, ktorí očakávajú na príchod, druhý príchod Ježiša Krista v oblakoch slávy. On predsa sám povedal, už ma viac neuvidíte, a preto musel prísť v inej podobe, a to som práve ja. Tento Ježiš je veľmi nebezpečný, hovorí profesor náboženstva, pretože tento človek verí, že on je Boh. Tento človek je veľkým manipulátorom a predstavuje pre ľudí veľké nebezpečenstvo. Hovorí, že ak si vytetujú 666 na nohu alebo ruku a stanú sa členom jeho cirkvi, že sa v ich životoch udeje niečo dramatické, ale Ježiš sa iba smeje nad týmito obvineniami. Je to nezmysel, ja predsa nechcem ublížiť ani zabiť tých ľudí, ja tým ľuďom dávam iba svetlo. Ešte len pred niekoľkými rokmi sa stala hromadná samovražda 900 ľudí, ale tento Ježiš hovorí, že to nie je možné medzi jeho následovníkmi. Keby mi niekto povedal, aby som sa zabila a išla do neba, je to nezmysel. Nebo máme predsa už tu na zemi. Tento Ježiš káže, že nebo môžeme mať už na zemi, jednoducho, ak ho budeme nasledovať. A že tu nie je žiaden hriech a teda ani žiadne peklo. Preto toto náboženstvo je také atraktívne pre mnohých ľudí. Prečo sa tetuješ? Kvôli ochrane. CNN